Pôjdeš po tým Mejke. Chodil do lesa, každý týždeň som im donesol zo 3 osiky. Obžrali celé, obielili. Ty sa kde vozíš na koníkovi? Hej no. Sa pýtam. Čo? A ja cíca. Ty za chvíľu pôjdeš na koníka a potom budeme ešte na cykli. Kývaj, Sofie, kývaj ti Mejke, ahoj. Ahoj. Aj Mňau. Miau. Miau. A cíca tam. No aj Cica tam išla, že sa ide prebehnúť troška. Ale rýchlo uteká pred koníkom. Koník je väčší ako Cica. No poď, teraz pôjdeš ty, aha. Ja tam. Aj ty pôjdeš. Jeden, či čo? Ty Mejka tam už čo rozoberá? Nedáva. Nedáva to. Á, veď ani ty Mejka nespadla, ani Krsný nespadol. No. Mama tam mala sedieť. No určite. Ja tam. No čo, ide ďalší? Na výmenu ide. Ty mužka, poď.